Bicyklovanie v európskych mestách bol názov prednášky, ktorý sa prezentoval na katedre ekológie Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. Bratislava, Praha a Budapešť. Taká bola trojica miest, ktorú predstavilo občianske združenie Kraj z pohľadu rozvoja cyklotrás a cyklistiky. Takéto edukačno-diskusné večery organizuje združenie pravidelne. Ich cieľom je prehlbiť záujem verejnosti o problematiku cyklistiky i v meste Nitra, kde momentálne spúšťajú projekt Dve kolieska naviac. Myslím si, že mesto Nitra je jedno z tých top miest, ktoré má celkovo problém s dopravou a nemusíme to vidieť iba v piatok o 5:00, ale každý deň sme svedkami tej reality, čo sa tu v meste deje. Všetko je o kooperácii politikov, bežných ľudí. Je to aj o tom, aby sme odložili svoju stranickú príslušnosť a veci, ktoré nás rozdeľujú, a začali riešiť reálne veci, ktoré nás spájajú. Dobrou inšpiráciou je bratislavský projekt cyklokurierských služieb. Momentálne je k dispozícii až 8 cyklokuriérov, ktorí tak roznášajú zásielky po meste. V podstate zväčša sú to obálky alebo nejaké CDčka, alebo kľudne v podstate do nejakej asi takejto veľkosti, ktoré vieme doručiť ekologicky, bez toho, aby sme štartovali 1,5 tonové auto. Kvôli nejakej krátkej vzdialenosti nemusíme hľadať parkovacie miesto a ešte sme k tomu aj rýchlejší. Daniela, spomínali ste niekoľko zaujímavých vecí vo vašej prednáške, konkrétne Critical Mass. O čo vlastne ide? Cieľom je šíriť tú myšlienku jazdy na bicyklo v tom, že dá sa to v tom meste, možno nie je treba urobiť až tak veľa, preto niekedy sú to naozaj drobné zlepšenia, znížiť obrubníky tam, kde sa to dá, niekde možno iba vyznačiť, kde sú širšie pruhy pre auta, dá sa zúžiť pruhy a vyznačiť vlastne jeden cyklopruh. V maďarskej metropole sa cyklistom dýcha o niečo ľahšie. Systém je predsa len o niečo prepracovanejší a ústretovejší, a to aj vďaka zásluhe združeniu ZOLT, ktoré vedie Justin Hyatt. Svoje know-how priviezol z rodnej Ameriky. V porovnaní s Budapešťou v Nitre nie je až tak hrozná doprava. Čiže mali by sme začať budovať na takom genius loci malého miesta a odvíjať sa od toho. Možno viac ako masívny plán je začať s menšími miestami, ktoré by mali niekoľko detailov. Tie by ľudí lákali, aby sa tam dostali. Počas prednášky odznelo niekoľko zaujímavých a inšpiratívnych námetov na to, ako zlepšiť cyklistiku aj v Nitre. Janka Graňáková, televízia Nitrička.